No, máme tu asi nejakého rodiča, neviem, súhlasíte, aby vystúpil pán Maňovský, prosím, kolegovia. Súhlasíte, aby vystúpil rodič našich športovcov, futbalistov? Nech sa páči, pán Maňovský. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení občania. Ďakujem za slovo a za čas na tento príspevok na dnešnom zasadnutí. Nebudem hovoriť vo svojom mene, v mene žiadnej politickej strany, žiadneho stranického klubu a podobne. Hovorím v mene 1110 rodičov, detí mládežníckych kategórií MŠK, priaznívcov futbalu, priaznívcov všetkých ostatných športov, občanov Rimavskej Soboty, ktorí našli odvahu a nebáli sa podpísať pod otvorený list primátorovi mesta Rimavská Sobota. Pre osvieženie pamäti sa vrátim k poslednému zasadnutiu mestského zastupiteľstva zo dňa 22.10. Ak si niekto chce overiť, môže si pozrieť na stránke mesta záznam, druhú časť, 33. minútu, 40. sekundu. Pán primátor, držiac v ruke materiál, ktorý hovorí o 10 faktoch a 10 otázkach o mládežníckom futbale v MŠK, Rimavská Sobota od 1.1.2013 do 18.10.2013 povedal, citujem, s týmto pánom na 99% súhlasím. Dvakrát počas 2 minút. Ďalšie slová, čo sa podobajú na verejný prísľub. Citujem. Pokiaľ príjmete toto rozhodnutie a valnou hromadou sa stane primátor mesta Rimavskej Soboty, páni, tento nezdravý jav, čo tu píše ten neznámy písateľ, predpokladám, že to je jeden z rodičov tých mladých futbalistov, do týždňa vyrieším, to vám sľubujem. Ďalšie slova, citujem. Zmeňte spoločenskú zmluvu. Ak to odklepnete, do týždňa je to vyriešené. To vám sľubujem, pretože takýto stav, čo tu píše ten rodič, nemôže byť v Rimavsko-Sobotskom mládežníckom futbale. To s tým súhlasím. Slova. Nevedel som ešte čítať ani písať, chodil som do škôlky, ale otec ma už učil, čo je to slovo chlapa. Ja si to pamätám dodnes. Dňa 21.11. bol odovzdaný na podateľni Mestského úradu otvorený list primátorovi mesta Rimavská Sobota. Nebol podpísaný ten rodič, ale 1110 dospelých svojprávnych občanov, ktorí žijú a pracujú v meste. Niekto to vraj komentoval. Ale veď polovica je dôchodcov, babky z Hnúšte a podobne. Vážení páni, dámy tentokrát vynechávam, koľkí z vás sú dôchodcovia? Koľký z vás oslave 60-ku o rok, o 2? Cítite sa kompetentní sedieť tu a rozhodovať? Vy si myslíte, že ak to podpíše stará mama niekde z dediny kvôli svojmu vnukovi, ktorý býva v Rimavskej Sobote, tak ten podpis pod list má menšiu váhu ako podpis hocikoho z vás? Títo ľudia sa podpisovali zadarmo. Nie za 5 eur a nejaký lístok na tovar či tabák ako v Šimonovciach. Akurát niektorí dostali telefonát človeka z vedenia MŠK, že podá na nich trestné oznámenie za ohováranie. A ja som to tiež podpísal. Začal som sa cítiť ako signatár Charty 77 v minulom storočí, ako nejaký šíriteľ samizdatovej literatúry. A to som sa len podpísal pod list, slušne vyzývajúci primátora k 7 krokom na ozdravenie mládežníckeho futbalu. Od 22.10. prešiel týždeň, prešiel druhý, dnes je presne 7 týždňov. 7 týždňov odsľubujem, 7 týždňov od zvolenia novej valnej hromady. Máte to v rukách, páni poslanci, je 7 týždňov preklopené na máte to v rukách, pán primátor. Vážení poslanci, kedysi platilo, kto platí muziku, vyberá pesničku. Za rok 2013 ste schválili 30 000 eur na pesničku Druholígový mládežnícky futbal. Ak by ste náhodou nemali presné vyúčtovanie po položkách a kategóriách od vedenia MŠK, nenašli to na stránke mesta alebo MŠK, lebo doteraz sa to nikomu nepodarilo, ponúkam vám mobilom odfotené vyúčtovanie predložené vedením MŠK na stretnutí s rodičmi z 21.11. Tak to vyzerá.
Skúste si dešifrovať, koľko eur bolo použitých pre tých 150 až 200 detí a pre asi 80, z toho asi 80 hráčov druhej ligy vo svojich kategóriách. Na rok 2014 som položku mládežnícky futbal nenašiel vôbec. Za rok 2013 ste schválili 35 000 eur na všetky ostatné športy. Na rok 2014 je návrh 20 000. To je mínus 43%. Druholigový fotbal dospelých 70 000 eur za rok 2013, návrh 120 000 eur na rok 2014. To je 71% nárast. Skúste mi nájsť podobnú rozpočtovú kapitolu. Napríklad požadované kapitálové výdavky na opravu škôl a materských škôl 480 000 sú škrtnuté na nulu. Asi 100 mládežníckych judistov, ktorí každý rok donesú kilá medaily zo všetkých možných podujatí, kam idú, si musí požičiavať žinenku z Lučenca alebo z Banskej Bystrice, lebo tá 38-ročná z Pionierského domu už ani teoreticky nespĺňa aktuálne kritériá a mesto zase nemá pre nich 8 000 eur na žinenku, ktorá by im vydržala ďalších 20-30 rokov. Niekoľko rokov odsúvaná rekonštrukcia 30-ročnej kolskárskej dráhy je znovu odsunutá napriek vynikajúcim výsledkom v prvej lige, odchovanej dorasteneckej reprezentantke a boju o postup do extraligy. Stolní tenisti bojujú o extraligu a mesto nenájde 3 000 eur na nové stoly, ktoré by im tiež vydržali niekoľko rokov. Hokejisti, druhý najviac dotovaný šport po fotbale, dostal 7 000 eur na mládež aj dospelých dokopy. Tušíte vôbec, koľko stojí dnes hokejka, korčule, výstroj pre jedno dieťa, aby sa tie deti mohli vôbec postaviť na ľad? Všetci sa skladajú, zháňajú sponzorov, mnohí vedú kluby celkom zadarmo, len aby neujedali deťom z rozpočtu. Ale predsa na ten futbal musíme nájsť peniaze. Však sme oslávili už 100 rokov. Futbal musíme udržať za každú cenu. Futbal musí prežiť. Áno, 100 rokov je pekné jubileum. História nás učí, že tu boli už mestá, celé ríše, panovnícke rody a dynastie, ktoré prežili 100, 200, 500, aj 1000 a viac rokov. Mali dosť zlata a peňazí a predsa zanikli. Viete, akú urobili spoločnú chybu? Chýbali im silní nástupcovia. Vážení poslanci, poučme sa z chýb iných. Vychovajme silných nástupcov pre futbal, pre hokej, pre judo, pre zápasenie, pre tenis a stolný tenis, pre kolky, pre plávanie, pre taekwondo, pre karate a všetky iné športy, pre kultúru, pre rôzne umelecké odvetvia, pre letavy, ktoré sa vďaka jednému nadšencovi a životaschopným nástupcom dožili 28. ročníka ako medzinárodný workshop s najväčším počtom umeleckých dielní na Slovensku. A z Kurinca odišli na Krokavu a dnes už žijú v susednom okrese. Klobúk dole pred týmito ľuďmi. A keď vás prosia o finančnú podporu, nie pre seba, ale pre naše deti, tak sa to nedá. Minule som na dedine obdivoval na jednom prednom dvore kohúty, asi 20. Najkrajšie v dedine. Vyše 80-ročný báčik ma poučal. Poď, ukážem ti tajomstvo. Zobral ma za stodolu do schátralej búdky. Tam mal asi 1000 malých kuriatok v niekoľkých ohrádkach. Malé, krehké guľvočky páperia. Keď zasvieti slniečko, pustím ich na trávičku. Keď príde sichravé počasie, studené noci, zapnem im žiarovky, aby im nebola zima. A ako ich chováte? Vieš, bol ťažký rok, leto bolo suché. Ilko povedal, vraj zima bude dlhá. No na rok 2014 mám pripravených 170 kg pšenice a šrotu. Pre všetkých. A ako to rozdelíte? Tým kohútom z predného dvora dám 20 kg. A to im stačí? Nie, ale prežijú. Niečo pod zobák si nájdu samé a keď im občas prihodím pár hrstí zrna,
mal by si vidieť, aké sú vďačné. Aj tak 15 z nich tu je dočasne. Sused mal už plný dvor, tak som ich za fľašu páleného prichýlil u mňa. Ale na čo ich budem vykrmovať? Však to sú jeho kohúty, ja z nich polievku jesť nebudem. Radšej dám svojim malým kuriatkám, tým, čo sú v ohrádke futbalisti, v ohrádke hokejisti, v ohrádke judisti, zápasníci, kolkári, plávci, taekwondisti, v ohrádke divadelníci, v ohrádke tanečníci, všetkým do jedného. Nemôžem vynechať ani jedno, lebo také kuriatko, keď nenachovám jeden deň, tak zdochne. A to je to najhoršie, čo sa mi môže stať. Na to si dávam najväčší pozor. Pre nich rozdeľujem tých 150 kg zrna a šrotu. Každý deň do každej ohrádky. A keď prídeš o rok, na prednom dvore už budú nové kohúty, ktoré som vypiplal z týchto malých kuriatok. Susedovi tie jeho vrátim. Nechám si len dva najšikovnejšie, od ktorých sa môžu moje mladé kohútiky čo to podučiť. A z mojich tohtoročných si niektorých nechám. Niektoré slabšie predám susedovi, tomu to stačí. A najšikovnejšie zvyknem predať jednému väčšiemu gazdovi do väčšej dediny. A za peniaze si pristavím nový kurník, opravím trávniček pre kuriatka, dokúpim zrno na horšie časy. Takto to robil môj otec, môj dedo a vďaka tomu náš chov úspešne prežil a tento rok oslávil 100 rokov. Tento príbeh je vymyslený. Akákoľvek podobnosť mien a čísel je čiste náhodná. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, pre prežitie mládežníckeho futbalu požadujeme jedinú vec. Oddelte finančne a personálne mládežnícky futbal od A-mužstva dospelých. Do funkcie riaditeľa mládeže navrhujeme inžiniera Ladislava Sedmáka, ktorý má záujem, schopnosti, skúsenosti a kontakty, je ochotný vykonávať túto funkciu zadarmo, ak bude nezávislý od súčasných štruktúr vedenia MŠK a mesto schváli dotáciu pre mládežnícky futbal osobitne. V spolupráci s Komisiou školstva, kultúry, mládeže a športu sformuje realizačný tím mládežníckeho futbalu. Hlásim sa ako prvý zadarmo pre naše deti, pre naše mesto. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, ste skúsení, rozhľadení, šikovní ľudia. Ak tieto veci nevyrieši spokojnosti občanov, môže aj v Rimavskej Sobote vyrásť vrece zemiakov. Nemusí mať nálepku fašista a extrémista. Môže byť skúsené, rozhľadené, šikovné. Mladé, inteligentné, plné elánu, chuti niečo dokázať. A môže sedieť na mieste, kde sedíte dnes vy, riešiť veci za hocikoho z vás. Vážim si prácu každého z vás. Ďakujem vám za všetko dobré, čo ste urobili pre toto mesto. Prepáčim vám chyby, ktoré sa môžu stať hocikomu z nás. Všetci sme len ľudia. Držím vám palce, rozhodnite sa správne. Máte to v rukách, pán primátor, máte to v rukách, páni poslanci. Teším sa na deň, keď sa problém financovania mládežníckeho športu a kultúry vyrieši k spokojnosti detí, občanov mesta, nás všetkých. S vami alebo bez vás. Ďakujem. Ďakujem pekne, prosím, nech sa páči pán Sucha. Pekný prejav. Naozaj. Vrátim sa však k tomu, o čom sme hovorili, ale